Výstavu Malé Karpaty na fotografiách, ktorá je nainštalovaná v Malokarpatskom múzeu v Pezinku už od novembra minulého roka, si konečne môžete pozrieť už aj naživo. Výstava Malej milej hory od Stana Endeka, vlastne výstava, autorská výstava fotografií, veľmi krásnych fotografií Malých Karpát. V podstate nám trošku išla práve cez ten lockdown, tak sme sa rozhodli ju vlastne predĺžiť. Za normálne okolnosti by mala končiť koncom marca, my sme sa rozhodli predĺžiť až do konca leta, aby naozaj návštevníci mali možnosť si tú výstavu kde prísť pozrieť, prípadne zakúpiť krásnu publikáciu, ktorá je takým sprievodným doplnkom našej výstavy. Autormi fotografií, ktoré zachytávajú Malé Karpaty, sú Stanislav Jendek a Ján Šíp. Fotky, ktoré vznikali takmer 2 roky, boli prioritne určené do knihy Malé Karpaty, Malé milé hory. Začali sme sa túlať po Karpatoch a po nejakom čase bolo jasné, že by bolo fajn, keby toto snaženie nebolo len dávanie fotografií na pevné disky alebo sem tam na Facebook, ale že by nás potešilo, keby sme urobili peknú knihu. Mali sme niečo aj nafotené predtým, ale väčšina tých fotiek, ktoré v knihe je nafotených znova, je nových, pretože človek sa vyvíja a s tým sa vyvíja aj pohľad na fotku, pohľad na krajinu. Ku knihe sme urobili výstavu, ktorá je teraz v Malokarpatskom múzeu. Bude tam do konca marca a my dúfame, že do toho konca marca sa situácia momentálne s covidom zmení tak, aby sme mohli urobiť nejakú spoločenskú aktivitu. Výstava ponúka fotografie Malých Karpát od Hainburgu až po Brezovú pod Bradlom v rôznych ročných obdobiach. Fotky robili autori pri potulkách po lese, ale aj z vtáčej perspektívy. Nie som zatiaľ priaznivcom leteckých fotiek z dronu, pretože dron tak trošku deformuje tú optiku a to videnie. No a ja fotím z lietadla, a toto rozhodnutie veľmi oživilo tú knižku. Ja sa snažím nachádzať všeobecne, ale teda aj v tých Karpatoch, miesta, kde je ten les starší, kde sú veľké stromy, lebo tá ich mohutnosť v tomto konkrétnom prípade tých storočných alebo aj starších bukov je proste fascinujúca. Keď takýchto miest je v Karpatoch málo, pretože ľudia tam hospodária, ťažia drevo. A na tom nie je nič zlé, podľa mňa naopak, však stáročia tí ľudia žili v lese a s lesom a z lesa. Ale každopádne ten les je pre mňa krajší, keď je taký starší a stromy sú veľké. Sú také miesta napríklad okolo Veterlínu alebo potom pod Zárubami. Zaujímavé, netradičné a niekedy aj neznáme zákutia Malých Karpát zachytené na fotografiách si v Malokarpatskom múzeu môžete pozrieť v rámci otváracích hodín do konca augusta.